No 15 rokov sme spolu žili. Chcela som im dať to najlepšie, ale veľmi som sa o nich bála, ale viem prečo. Ja som chcela jednu, boli dvaja. No a tie Vianoce boli prvé pre mňa najkrajšie. Keď sme sem prišli, bolo to veľmi dobré, lebo ten dom, čo sme minuli, to bolo strašné. Proste to sa nedalo vydržať. Niekedy je to pre mňa nová, niekedy pestúnka, niekedy pani Verusilová. Čo? Nešuškaj pomaličky náhlas. No, Karolko, ne, tak to nemôžeme. Aha. Ježiš, neklikaj hneď, jak sa ti páči. Pred 12 rokmi, keď ste nás filmovali, tedy Jožko prvýkrát povedal, že on bude tiež kameraman. Toto je popol Jožka. Ale dobre, v jednej soške, na to ja nepotrebujem Jožko, vidieť popol. Toto. Hovorím, znamenal môj brat pre mňa všetko. Od kamaráta, brata, otca, matky, proste všetko. Ja sa cítim vina veľmi. Mohol tu ešte byť. Ešte keby sa tebe niečo stalo, tak už radšej sa zabijem.